Sláva, vlastní vojaci! Sláva! Priamo, bol. Podľa mesačného plánu vykonáme dnes zamestnanie hádzanie ručných granátov. Vstupné poučenie vykoná náčelník štábu. Týmto odovzdávam slovo. Granát. Na pokyn granát pripraviť chytím. Prosím vás, chytajte si to tak, aby ste to držali takto za ten spodok, pretože tá páčka by vám mlátila po prstu. Priložím. Našrobujem. Hej. Je to cvičné, je to používané, tak preto sa nám to tu rozsýpa trochu, ale myslím, že ten účel to splní. Ďalšia činnosť. Granát. Páčkou do dlane. A mám to pripravené takto. Teraz tuto je len jeden drát, ale na tých ostrých budú... Je to časový reakčný granát. Skladá sa z týchto častí. To je telo granátu a to je univerzálny zapalovač ručných granátov. Ten zapalovač je opatrený dopravnou poistkou a vrhovou poistkou. Táto časť, prosím vás, je rozbuška. Je to v podstate srdce toho zapalovača. To je nejaký kolik, ktorý je našrobovaný do závitu granátu, aby chránil dno a závit, do ktorého sa šrobuje zapalovač. To sa jednoducho vyšrobuje a namiesto neho sa ľahkým spôsobom sa ten zapalovač sunie. Samozrejme, predtým sa skontroluje, či ten otvor je čistý a nie je hrdzavý. Jemne sa zapalovač zakrúti do granátu, jemne dotiahne, žiadne na silu. Takto je granát skompletovaný, pripravený na hádzanie. Rozdiel medzi ostrým a cvičným je, myslím si, zrejmý. Cvičný je červený a ostrý je zelený. S tou poistkou, predpokladám, že pán major vám to vysvetlil dostatočne, nemykajte tú závlačku, prosím vás, že je zahnutá, dostanete povel na prípravu granátu, tak ju vystriete a vytiahnete. Granát držíte v ruke v tej, z ktorej ho budete hádzať. Tým spôsobom, že prsty obopínajú vrhovú poistku. Takto. Vrhovú poistku držím. Vystriete si závlačku, vytiahnete. Zahlásite nadporučíkom k hodu pripravený. Granát pripraviť. Major Lamer, k hodu pripravený. Granáty. Za jedna! Granáty! Ďaleko. Za dva. Za dva! Granáty! Za jedna! Granáty! Za jedna! Utekaj, ďalší už má byť pripravený! Granáty vydať. Granát pripraviť. Major Detko, k hodu pripravený. Granáty.
Palom. Nemierim na nikoho, či už nenabitým, alebo s nabitým. Nešťukám s ním, nehrám sa s ním. Robím len tie veci, ktoré sú na povel, ktorý som vydal. Jasné? Na tvoju. Samo pal dole.